Bohatým kultúrnym programom v podaní detí z obce Braň sa začala ďalšia politická návšteva. Deti si svojim vystúpením získali sympatie nielen miestnych, ale aj politikov. Tí do Branču a do susednej Ivanky pri Nitre zavítali v rámci prebiehajúcej kampane. Významnou časťou každého stretnutia je predstavenie verejnosti dvoch nitrianskych kandidátov na poslancov do parlamentu. Martin Nemky má za sebou bohaté politické skúsenosti, ktoré využil i v prospech Nitrančanov. Ako sám povedal, k najvýznamnejším opatreniam, na ktoré je hrdý, patria program efektívnej a otvorenej štátnej správy či vytvorenie nových pracovných miest. Ako prvý na Slovensku som práve v Nitre otváral pilotný program ESO, ktorý je efektívna, spoľahlivá, otvorená štátna správa. Ono dotýka sa to aj tých obcí v celom nitrianskom okrese, pretože cieľom projektu ESO, tejto reformy štátnej správy, bolo znížiť tú byrokraciu, ušetriť nejaké finančné prostriedky a priblížiť tú štátnu správu aj občanom, ktorí museli častokrát dochádzať do Nitry a hľadali rôzne úrady po rôznych miestach. Teraz nájdu jedného reprezentanta štátnej moci na území celého okresu, čiže všetky svoje záležitosti si vybavia na jednom mieste. Ešte by som možno pripomenul, že ako z pozície viceprimátora sme sa podielali spolu s vládou Slovenskej republiky na tom, že do Nitry prišla najväčšia investícia za posledných 7 rokov, kde sa je veľký predpoklad, že sa vytvorí 15 000 pracovných miest. A tu vidíme aj priestor možno aj pre ľudí z týchto obcí, z mesta, a poviem to aj tak, že možno aj z ďalších krajov, teda, aby našli svoje uplatnenie, či už oni, ich deti, vnukovia a tak ďalej a tak ďalej. Marek Ileš, súčasný prednosta okresného úradu v Nitre, sa ešte ako prednosta okresného úradu v Zlatých Moravciach zaslúžil o vytvorenie nového klientského centra. To bolo vlastne vytvorenie klientského centra pri novozradenom okresnom úrade. Naozaj v podstate mladý okresný úrad, ktorý vznikol obratom, v podstate mal vybudované klientské centrum, čo si myslím, že pre občanov okresu Zlaté Moravce bol veľkým prínosom. Momentálne sa venuje aj súčinnosti štátnej správy so strednými a vysokými školami. Na nich prezentuje výsledky reformy už spomínanej efektívnej a otvorenej štátnej správy. Študenti, ktorí študujú odbory, ktoré sú ako tak blízke v podstate štátnej správe, snažíme sa týchto študentov etablovať, či už v rámci praxe na našom úrade, alebo povedzme v oponovaní diplomových prác. Dokonca im dávame možnosť aj zamestnania po ukončení tohto vysokoškolského štúdia. Aktivitu, ktorá v posledných rokoch prebehla, si všimli aj obyvatelia. Oceňujú najmä nové pracovné miesta či výhody pre dôchodcov. Je zvýšený príjem v rodine, lepšie sa žije. Išli dolu ceny potravín, máme zadarmo vlak, takže nesťažujeme si. V nasledujúcich týždňoch prebieha množstvo takýchto akcií a preto nepremárnite príležitosť stretnúť sa s kandidátmi.